nesmie prasknúť. Tak mohol by byť, ja neviem, testovač prezervatívov pokojne, hej? Akože... Na jedno použitie. Na jedno použitie. Ľudská, dá sa to zjesť? Ani Čeky by to nezjedol? Čeky by sa o to pokúsal. Takže je pán hosť športovec? Je. Wow. Úžasné. Je to športovec, ktorý sa venuje športu kolektívnemu? Áno. Letný, zimný, ja by som povedala, čo je teraz, október, aký jesenný šport by to mohol byť napríklad. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.